Ste mi nič nepovedali. Mohlo to dopadnúť úplne inak. Zvládla si bacha, zvládla by si aj toto. Chcela ti to povedať ráno. Ale vy to viete už týždeň, obaja ste mi klamali, Vicky. Je mi to tak ľúto. Nechaj si tú svoju ľútosť, dobré, Rebeka? Adam. Presne preto ti to nepovedala. Nerob to ešte ťažšie. OK? Budem stručná. Po rozhovore tuto s primárkou Vargovou som sa rozhodla takto. Mrzí ma vaša diagnóza. A obdivujem vaše odhodlanie naďalej pokračovať v práci, ale napriek tomu vás bude musieť exemplárne potrestať. Nevyhodím vás, ale s okamžitou platnosťou vás odvolávam z atestačného programu. A vám, doktor Ondruš, beriem všetky osobné príplatky. Odstavujem vás od operácií a pridelujem vám iba ambulanciu. To myslíte vážne? Ak nemám operovať, nemusím tu byť vôbec. Dávam výpoveď. Adam. Môžete si tu zamestnať ďalšieho horolezca s Bohom. Adam, prosím, počkaj. Adam, myslel si to vážne? Samozrejme, že som to myslel vážne. Obidvaja sme vedeli, že raz to musí prísť, že na to dojdu a stane sa toto. A teraz je toto. Dobre, ale čo bude so mnou? Poďte so mnou a nájdeme si niečo lepšie, neboj sa. Adam, miluješ ma? Samozrejme, že ťa milujem. Tak potom ti musí dôjsť, že ja sa nikde inde nezamestnám. Ja mám jediné šťastie, že ma nevyhodili a s mojou diagnózou ma nikto iný nepríjme. A ty, keď odídeš niekam do Tramtárie, tak ja som... Prepáčte, môžem prosím niečo povedať obidvom? Ospravedlňujem sa a beriem späť to, čo som povedal. Prijímam tento trest. Prosím, môžem tu zostať? Pán doktor, Viera Razusová, vaša pacientka na iske. Niečo sa tam deje. Už je to len Turčanová pacientka. Ani sa jej nedotkne. Sľubujem. Môžem? Aj vás takto miloval? Nie. Ale mňa takto miluje iný.